Pochádzam z mesta, kam sa veľa ľudí nevráti, kde sa dobermany venčia dokopy so štencami. Žebráci sa tu tvária ako králi, jebať ich. Králi vedia sami, čo sú zač a seru pretvárky. Videl som toľko pičovín, je to na romány. Sused z bloku raz vyhodil svojich synov oknami. Malých chlapcov hodil zo 7. poschodia. Každého druhou stranou už mohli byť otcovia. Jeden zomrel v rukách ženy, čo ho chcela adoptovať. Druhý padol vedľa baby, rozviazala sa jej bota. Chvíľu predtým som chcel ísť raz so Sokolom basket, na plac vedľa ktorého padol bizarné šťastie. Videl som nakladačky kvôli vate, kvôli srande. Zažil som nakladačky kvôli babe, kvôli rase. Pes žere psa, koleno, hlava, peta, pezdia, lakeť. No pri ozajstných problémoch sú tieto sračky tak malé. Veľa vecí nechcem ani vraviť, sú to veci a kosti.